Keď vyzerá inak, je 100% jedným z nich. Pred hrozbou mocnej čarodejnice sa ukáže jeho skutočná sila. 100% vlk, magická kniha 2. Každý deň na Jojkovi. Užite si spievankovo Macka Mojka a Kajku naživo. Pokrstíme spolu novú knižku Mojko a Kajka a ako prvý uvidíte premiéru pokračovania seriálu Šibalstvá zo Spievankova. Príďte si zaspievať, zatancovať, zasúťažiť a pomojkať sa. Vidíme sa v stredu 26. novembra o 10. v knihkupectve v obchodnom centre pri sade Janka Kráľa. Všetky informácie hľadajte na jojko.sk. Na stavbe sa vždy niečo zaujímavé deje. Zvedavý bager a jeho kamaráti si poradia v každej situácii. Digly a Daisy. Každý deň na Jojkovi. Vieš, čím budeš, keď vyrastieš? By som chcel byť smetiarom. Celý deň by som sa vozil, nakladal smeti. Objav zaujímavé povolania s Mirom Jarošom. Áno, chcem. Čím chceš byť? Každý pracovný deň po 18:00 na Jojkovi. Milé zajačiky, Bob a Boo majú veľa kamarátov. Som na výprave za dobrodružstvom. My na jednom práve sme. S ktorými vymýšľajú zábavné hry. Veľa šťastia a dávajte pozor. Odvážne zajačiky. Každý pracovný deň po 16:00 na Jojkovi.